Čakám na znamenie červenej bodky. Super, nahrávame. Ďakujem veľmi pekne, Miško. Dobrý deň všetkým prajem. Vítajte pri ďalšej konzultácii k dištančnému vzdelávaniu. Sme veľmi radi, že ste si našli čas. A tieto webináre alebo tieto online konzultácie sme zorganizovali spoločne Microsoft a Soitron. Moje meno je Zuzana Molčanová, pracujem v spoločnosti Microsoft a učím učiteľov, ako učiť s technológiami. To je také, že ľahko povedané, ten anglický názov, ktorý mi tá korporácia dala. Ale venujem sa všetkým základným a stredným školám na Slovensku primárne a potom aj niektorým univerzitám. No a ako som už pred chvíľou spomenula, tak je tu so mnou aj kolega Miško Lenhardt z Microsoftu. Miško, ešte raz teda ahoj. Webinár. Počkaj, ja som ti, Miško, som ťa zamutovala, lebo som zamutovala všetkých medzičasom. Dobre, takže pekný deň všetkým. Ďakujem. Takže Miško u nás v Microsofte má na starosti správcov, IT správcov v školách a aj univerzity. A keďže spravuješ, neviem, koľko, 3, 6, 5, tak máš bohaté skúsenosti s týmto. Áno, takže admini kľudne mi píšte aj cez Facebook. Super. Máme na to skupinu Školský IT Guru na Facebooku, mimochodom, ktorú Miško takto spravuje. Dobre, a spolu ešte raz za spoločnosť Soitron je tu spolu s nami Michal Podroužek. Tak aj ešte raz, Michal, ahoj ešte raz. Dobrý deň všetkým. No a postupne prídu aj kolegovia zo spoločnosti Soitron neskôr, keďže majú dnes od 13. webinár približne na 90 minút, takže potom sa pripoja. No a my sme tu pre vás teraz k dispozícii minimálne na tých 60 minút. Zajtra o 14. opäť. A uvidíme podľa toho, že aká bude návštevnosť, tak podľa toho budeme organizovať aj ďalšie konzultácie, ak nie každý deň, tak možno každý druhý deň a podobne. Takže určite nám napíšte niekde možno aj do chatu, že či vám to vyhovuje každý deň, alebo stačí raz za 2 dni a podobne. Dobre, my sme včera aj celkovo minulý týždeň, keď nastala tá situácia, dosť taká neštandardná asi pre nás všetkých, tak minulý týždeň sme vypublikovali niekoľko návodov, tak ja ešte raz pre istotu skopírujem túto do chatu pre vás všetkých. Odkaz na náš YouTube-ový kanál, v ktorom nájdete už špeciálne vytvorený aj zoznam videí s názvom Dištančné vzdelávanie pomocou Microsoft aplikácií. Ja môžem dať aj zdieľať obrazovku, aby ste približne vedeli, kde to hľadať. Super. Takže mali by ste vidieť už aj moju obrazovku. A takže na našom YouTube-ovom kanáli, okrem iných, nájdete aj zoznam videí dištančné vzdelávanie pomocou Microsoft aplikácií. Je tu návod pre učiteľov, ako začať učiť z Microsoft Teams. To urobil náš Miško. Spoločne vytvoril aj teda návod pre študentov, ako využiť Microsoft Teams pre dištančné vzdelávanie. Minulý týždeň sme mali špeciálny webinár Tipy a triky na online schôdku, tak toto je ten webinár Nahrávka vzdelávanie online z Microsoft Teams. A keďže včera sme mali prvú konzultáciu k tomuto dištančnému vzdelávaniu, tak všetky otázky a diskusiu k tomu nájdete tiež nahranú už na našom YouTube kanály. Vidím, že niektorí z vás sa dožadujete túto prezentovania na mojej obrazovke, tak ja vám len ukážem tú funkciu, ktorú ukazujeme každý jeden meeting, že keď si teda otvoríme aplikáciu Microsoft Teams, ja teda mám monitory 2, tak ospravedlňujem sa, že nepozerám sa vždy takto priamo na vás na kameru, ale keď si teda otvoríme aplikáciu Microsoft Teams, tak pomocou týchto ikoniek si viem pozrieť všetkých účastníkov tejto schôdky a fúha, vidím, že som zanedbala zmenu ľudí z prezentujúcich na účastníkov, pretože kto je teraz ako prezentujúci, veľmi rýchlo by mohol
začať prezentovať aj on svoju obrazovku. Takže tomuto sa chceme vyhnúť, takže ja preventívne, postupne všetkých vyklikám tak, aby som im zmenila rolu na účastníkov. Bohužiaľ zatiaľ je to takéto ošemetné, že musíme to robiť manuálne pri každom jednom meetingu. Bohužiaľ ešte táto funkcia nie je tak... menej vypilovaná, ale aspoň zbierame podnety pre vývojárov Microsoft Teams, aby tam zapracovali takéto maličkosti, ktoré vo vzdelávaní veľmi potešia. Mimochodom, neviem, či viete, ale dnes, práve v tento deň, majú Microsoft Teams tretie narodeniny, takže oslavujeme naozaj, že každý z domu a tešíme sa z toho a Microsoft Teams práve dnes zažívajú, myslím si, že jedny z tých najpernejších dní, kedy potrebujú makať na veľké obrátky. Máme skúsenosti s tým, že píšu nám školy, že niektoré veci nefungujú. Tak bohužiaľ to sa stane tak, keď zrazu svet chce pracovať online aj cez Microsoft Teams. Dobre, tak postupne sa nám tu ľudia pripájajú. Ja prepínam ľudí na účastníkov, ale keď máte už nejaké otázky, tak pokojne zapnite si mikrofón alebo napíšte nám správu do chatu. Napíšte ju sem. Pozorám, že niečo tu mám nakopírované. Stačí začať písať správu a potom môžete, my vám budeme na ňu odpovedať. Super, takže všetko najlepšie k narodení na Microsoft Teams. Tešíme sa tomuto. Pán Peter, neviem. Aha, happy birthday to you. OK, pochopila som. Dobre, trvalo dlhšie. OK, takže Janka Tokarová. Neviem zadať úlohu tak, aby mal žiak na ňu napríklad 20 minút a týchto 20 minút sa môže pripojiť napríklad len počas dvoch dní. Mm-hmm. Miško, skús, prosím ťa. Ja viem iba na Formsy, to rada poviem, ale čo sa týka Teamsov, tak to sa priznám, že neviem, že či taká funkcia tam je. No takáto funkcia tam nie je, pretože o odovzdanie úlohy ide o to, že žiak úlohu vypracuje, jedno či na hodine alebo doma a potom ti ju odovzdá. Nejaká takáto funkcionalita teda zatiaľ nie je možná, že by si vedela obmedziť časovo, odkedy dokedy si vieš žiak úlohu prečítať, vypracovať ju a odovzdať. Takže bohužiaľ, takéto funkcionalita tam ešte nemáme. Ale možno časom pribudne, existuje user voice, kde môžeme napísať, alebo aj vy môžete napísať, čo by ste chceli mať v Teamsoch a keď za to zahlasuje ostatní, tak vlastne tá funkcionalita sa tam potom dostane. Takže zatiaľ takéto nič nemáme. A Zuzka určite povie, ako to funguje vo Formsoch. Vo Formsoch to funguje tak, na Forms tiež chystáme samostatný webinár, ale Forms sú v podstate aplikácie. Miško, keď ťa môžem len poprosiť, že či by si mohol preklikávať tých účastníkov, teda prezentujúcich na účastníkov. Jasné. Ďakujem. Takže vo Formsoch to nám funguje tak, Formsy môžete poznať kvízy online a podobne, čiže toto máme aj v Office 365 aplikáciu s názvom Microsoft Forms. Pri vytváraní nových kvízov, a dúfame, že teda, že tie kvízy sa nám vytvoria relatívne rýchlo, super, takže ja tu mám napríklad viacero týchto kvízov, možno aj kvôli tomu sa to tak dlhšie načítava, ale pri konkrétnom kvíze ja viem nastaviť tiež, že odkedy, dokedy je ten kvíz k dispozícii. Bohužiaľ zatiaľ nevieme to nastaviť, takže kvíz je k dispozícii v pondelok a v utorok a máš na ten test iba 15 minút a keď ho spustíš, tak vlastne sa ti začne odrátavať tých 15, respektíve už minút, koľko sme chceli zadať. Takže pri Formsoch cez 3 bodky nastavenia vpravo je tu možnosť dátum začatia. A ja tu mám asi tento vypnutý už a nie je aktívny. Takže je tam dátum začatia kvízu a dátum ukončenia. Čiže tuto si len zaškrtnem. Dobre. Tuto si len zaškrtnem, že dátum začatia, dátum ukončenia a pri tomto kvíze mi to teraz nechce fungovať, tak vrátim sa k nejakému inému, obyčajnému. Ale tiež je to len, Janka, teda odpoveď na tvoju otázku, že viem dať iba rozmedzi, že odkedy dokedy je ten kvíz k dispozícii. Neviem tam dať nejaké časové ohraničenie, že majú na to iba 15 minút. Dobre.
Tak dúfam, že aspoň takto pomohlo. Dobrý deň ešte raz všetkým, ktorí ste sa pripojili aj počas už našej konzultačnej hodiny k distančnému vzdelávaniu. Máme tu ďalšiu otázku od pani Veroniky k prezentujúcim. Ak sa nemýlim, tak keď vytvárate call, je tam možnosť zvoliť audience, kto všetko sa môže pripojiť a taktiež viete nastaviť, kto môže prezentovať. Je to v časti meeting options. O týchto meeting options vieme pri takýchto hovoroch, keď je napríklad hovor vyzdielaný verejne, tak ako to máme teraz s vami, v tom prípade by to fungovalo. Čo samozrejme by sme to teoreticky aj mohli tak nastaviť, mi to teraz napadá. Ale pokiaľ ide o prácu v Office 365, teda v tom modeli, že učiteľ so svojimi žiakmi, tak v tých meeting options, aby som ukázala, že kde to asi je. Takže keď idete cez kalendár alebo cez konkrétny tím na vytvorenú schôdzku, povedzme, že napríklad tuto mám v piatok naplánovanú schôdzku vyučovanie matematika, tak v časti tuto v hlavičke, okrem zrušenia časovej zóny, je tu že meeting options alebo nastavenie alebo možnosti tohto stretnutia. Keď si na to ťuknem, tak ma to dostane na špeciálnu stránku práve s týmito nastaveniami, o ktorých píše v čete pani Veronika. A tuto môžete vidieť, že kto môže prezentovať, čiže kto môže byť prezentujúci. Ja tu teraz mám nastavený, že hocikto. Konkrétne v škole, keď by sme mali to nastavené, že people in my organization, znamená to, že všetci ľudia z Office 365 školskej, ktorí majú školský účet, môžu prezentovať. Čiže v tomto momente nám to situáciu vzdelávania učiteľ versus žiaci nerieši. Ale čo môžete použiť, je možnosť, že specific people, to znamená, že iba ľudia, ktorých ja vyberiem, že budú prezentujúci počas hovoru, alebo potom pri vytvorení meetingu si to môžem dať, že iba ja. A dobrý teda postreh, pani Veronika, lebo ja som si nad tým, ja som to vždy vnímala, že viacerí môžu prezentovať, ale v modeli, keď učiteľ jeden vytvára schôdzku a prezentuje svojim študentom, tak práve v nastaveniach schôdzky je vhodné zmeniť, že kto všetko môže prezentovať na iba ja, aby ste mali to zabezpečené, že iba vy v rámci tejto schôdzky máte možnosť alebo rolu toho prezentujúceho. Ešte raz, ako sme sa k tejto schôdzke dostali a ako sme sa k týmto nastaveniam dostali. Doplnok. My sme v minulosti rozprávali o dvoch možnostiach vytvárania schôdzky v Microsoft Teams. Jedna možnosť je, že si ju vopred vytvorím ako keby v kalendári cez nový meeting alebo naplánovať meeting cez toto tlačidlo. Ale existuje aj druhá možnosť, a to priamo v týme. Povedzme si teraz, otvorím si túto moju demo triedu. A v týme je možnosť začať tú schôdzku hneď. Vlastne povieme si, OK, 14.15 začína schôdzka, tak o 14.15 učiteľ príde do týmu, stlačí dole takú kamerku, vykúkne na neho okno, bude tam tlačidlo, že stretnúť teraz alebo začať schôdzku teraz, meet now, a začína schôdzka. V tom momente existujú niekde nastavenia schôdzky, ale neviete si dopredu pripraviť tie role, že prezentujúci a účastník. Takže aby sme vedeli tie nastavenia si prispôsobiť podľa seba, je potrebné tú schôdzku dopredu naplánovať, a to buď kliknutím na tú kameru, ale nie na meet now, ale vedľa je naplánovať schôdzku. To je jeden spôsob. Alebo druhý spôsob je, v ľavom menu vyberieme kalendár a tam dáme si, že nová schôdzka, respektíve naplánovať schôdzku. Potom, keď tá schôdzka sa mi zobrazí v kalendári, na ňu kliknem, zobrazí sa mi so všetkými podrobnosťami. V hlavičke hľadám možnosť meeting options alebo nastavenia tohto stretnutia. No a tu sa mi už otvorí to samostatné okno, kde druhá, respektíve posledná je, kto všetko môže prezentovať. Takže takto ukážka. Veľmi dobrý postreh, pani Veronika. Ďakujeme za túto spätnú väzbu aj do chatu. Dobre.
Miško, chceš niečo dodať? No, k tomuto, ono, prezradím vám, hej, už tá funkcionalita sa testuje momentálne, takže malo by to prísť o nejaký čas určite do Teamsov, že keď budete vytvárať meeting, ono sa vás to opýta, či chcete prezentovať vy ako učiteľ, a bude sa to dať nastaviť ako default hodnota, hej. Ale zatiaľ si to musíte robiť takto pre každý jeden meeting ručne, potom to už bude vieť spraviť aj váš administrátor celkovo pre všetkých učiteľov a pre všetky týmy, aby to fungovalo takýmto spôsobom, takže zatiaľ musíme takto fungovať a postupne sa tam doplňa nové funkcionality a bude to fungovať tak asi ako chcete. Na druhej strane treba aj študentov vychovávať k tomu, že počas meetingu nesmú robiť hocičo, pretože predstavte si, že by sme my vo firme na nejakom našom internom meetingu si robili hocičo, zapínali, vypínali nahrávanie. Je to aj o tom, že študentov učíte, hej, ako sa majú správať a dávate im nejaké skilly do budúcnosti, pretože nevychovávame iba pre školu, ale vychovávame, ako my to máme, že vzdelávame pre budúcnosť. Čiže učíme ich aj takéto veci, ktoré budú v živote potrebovať určite. Michal, keď už si pri slove, tak ti rovno prehodím aj ďalšiu otázku, ktorú napísal pán Michal. Jakým spôsobom zahájim skúšku z mobilnej aplikácie na mobilu? Na mobile je to trošku problematické, ale keď vôjdete do týmu a máte tú schôdzku naplánovanú, tak vlastne do Teamsov, tak otvoríte kalendár a tam sa k tej schôdzke viete pripojiť. Ono Teams si vás aj automaticky vyzvú na pripojenie, keď ho máte naplánované, pretože vám to vyskočí ako notifikácia. Ale tak, ako to funguje v tej aplikácii, treba na Windows, to nefunguje, že proste vytvoríte si meeting priamo. Tam je trošku obmedzené toto z mobilu, že nie sú tam úplne všetky funkcionality rovnaké, ako máme v tých klasických Teamsoch. Takže odporúčame vytvoriť schôdku cez aplikáciu a pripájať sa môžete už aj cez mobil. Áno. Ten mobil by nemalo byť to hlavné zariadenie pre toho prezentujúceho, hej, aj keď dá sa využiť samozrejme, ale skôr odporúčame použiť notebook alebo počítač s Windowsom. Pán Michal doplňuje, že pokud nenaplánuje, tak není to možné? Momentálne nie. Neviete nás spustiť meeting pre celý tým naraz. Mm-hmm. Ďakujem, Miško, a dúfam, že sme aj pomohli odpovedou pánovi Michalovi. Pýta sa naša Janka z Michaloviec. Pozdravujeme všetkých zo zdravotníckej, strednej zdravotníckej školy v Michalovciach, našu Microsoft spolupracujúcu školu. Takže otázka je, aký je rozdiel, čo sa týka kalendára v Microsoft Teams a kalendára v Outlooku. Tak ja poviem prakticky a Miško, ty povedz technicky. Praktický rozdiel je, že vlastne schôdzky, ktoré mám v Microsoft Teams, tak mám aj v kalendári v Outlooku, to môžete vidieť teraz tu. Čiže v piatok mám naplánované vyučovanie matematika alebo ďalšie iné, pozrite sa, to všetko tu je. Čiže všetky Teamsové schôdzky, ktoré ja mám pozvané, som na ne ako Zuzana Molčanová s mojim účtom, tak sa mi zobrazujú v Teamsoch aj v kalendári. Kalendár sa dá ale používať aj na klasické schôdzky, respektíve neonlineového charakteru. A Miško, ty to teraz doplňa z technickej stránky. Dobre, čiže predstavte si, každý tým v Office 365 je vlastne Office 365 grupa. To znamená, že okrem svojho úložiska má aj svoj kalendár. Čiže ak je niekto v týme, tak vie si v Outlooku zobrazť aj tímový kalendár. Ten náš kalendár ako osobný, ktorý máme na našemu mailovému účtu, to je iný kalendár, ale my si vieme dať tieto kalendáre aj spájať. To je jedna možnosť. A druhá možnosť je, keď chcete, aby študenti mali tú pozvánku do tej schôdze aj vo svojich tých súkromných kalendároch, tak treba celú tú skupinu pozvať v rámci vytvárania toho meetingu v Teamsoch ako účastníkov a nielen zverejniť to v tom kanáli. Pretože ak to vy zverejníte iba v kanáli alebo v tom týme, tak sa to zobrazí v tímovom kalendári, ale ak tam dáte účastníkov priamo, tak to príde aj im normálne do toho Outlooku. Ale najlepšie je študentom naučiť, že pozrieť si priamo kalendár v tých Teamsoch, kde majú tie všetky kalendáry z tých tímov, ktoré majú aktuálne vytvorené, spojené do jedného a tam vidia všetky tie naplánované meetingy dopredu. Ja preskočím jednu otázku, lebo to je doplňujúce a myslím si, že to si aj povedal. Ak pán Peter sa pýta, ak vytvorím v kalendári meeting, dostanú účastníci tímu notifikáciu do Outlook? Nie, nedostanú. Preto, ak to zverejníte iba v týme, niekto by sa tam mohol zamutovať. Áno, počkaj, ja to už riešim, takže počkaj, ja ťa stelmím, ty sa potom, a stelmím všetko a ty sa potom zapni. Dobre.
Dobre, tak už je to stlmené a postupne ja prepínam na účastníkov. Dobre. Ale tak asi aj ksik chcel k tebe niečo povedať. Áno, len sa mu nerozumiem. Poprosím preložiť a napísať do chatu. Čiže ide o to, že vy dávate tie schôdze v rámci týmu do tímového kalendára. Ak chcete tých študentov pozvať teda aj priamo, tak môžete celú tú skupinu dať do pozvaných, pretože každý tím v Office 365 má svoju mailovú adresu, ktorú si viete vyhľadať normálne v Outlooku a keď ich tam prizvete, tak to dostanú aj do toho svojho vlastného kalendára. Doplňujúca otázka, že takže je dobré, aby tím mal aplikáciu Teams? No, je to najvhodnejšie. Hej. My to odporúčame, pretože aj naše skúsenosti z posledných dní sú také, že aj keď veci nefungovali korektne vždy v tom webovom prehliadači, tak v aplikáciách na mobile, na tablete alebo priamo v počítači, ktoré boli spustené, tak vlastne tá práca bola najjednoduchšia a najlepšia. Mhm. Mm-hmm. To môžem potvrdiť, že tá apka fungovala vždy najlepšie. Janka má doplňujúcu, takže potom je lepšie pozývať cez Outlook, či? Janka, je to o tom, ako si nastavíš tú komunikáciu. Keď to zoberieme tak, že máme tým vytvorený v Teamsoch, hej, tak by som odporúčal študentom, aby sa do tých Teamsov pravidelne pozerali. Ono koniec koncov môže to mať aj v mobile, hej, nemusia to pristúpať iba cez web, čiže vedia si ten kalendár kedykoľvek pozrieť a ono ich stále notifikuje. Ale je to na tom, ako si to nastavíš. Zatiaľ taká možnosť tam nie je, aby sa automaticky rozosielali aj do tých súkromných kalendárov tie eventy. Dobre, ďakujem, Miško. Tak, ideme ďalej. A Michal Podrožek, ty tiež keď tak vstupuj, lebo ja vyzývam iba môjho Michala, lebo sme tak zvyknutí. Takže pani Tatiana... Je to v poriadku, pardon, ja len doplním, že zatiaľ je to v poriadku, keď ma napadne alebo niečo doplní, tak sa ozvem. Ďakujem. Dobre, tak pani Tatiana tu píše do chatu, ak prezentujúci nazdieľa obrazovku, viete vidieť aj viac ako 4 účastníkov meetingu, ktorí majú zapnutú kameru? Viem, že zobrazuje posledných 4, ktorí rozprávali a dá sa vidieť aj viac osôb. Aktuálne táto funkcia nie je povolená na viac osôb. Vidíte iba naozaj tých 4, ktorých tam máte. A iba vtedy, keď človek začne rozprávať, tak sa dostane na obrazovku, lebo vlastne tá schôdzka zadetekuje jeho mikrofón a ako keby presunie ho do popredia. Miško, ty niečo? No presne, Zuzka, ako hovoríš, a zase táto aplikácia nie je určená na to, aby sme sledovali tých používateľov na druhej strane, hej. Treba si uvedomiť, že tie online schôdze sú plánované až pre 250 účastníkov. Čiže zobraziť 250 účastníkov na jednej ploche by bol dosť veľký problém, preto je to spravené takto, ako je to spravené. Čiže tí študenti, zase hovorím, vychovávame ich niečomu, čiže musia sa správať zodpovedne a keď sú na meetingu, tak nech robia to, čo majú a nie iné veci. Fakt je, že asi ani v triede tiež nezvládneme pozerať sa na 25 študentov naraz, takže uvidíme. Tu je niekde doplňujúca teda otázka, že či lze dostať do popredí napríklad 4 konkrétnych žiakov. A počkaj, to pripnutie funguje, ale teraz neviem ako. Treba pravým tlačítkom kliknúť na ten krúžok toho používateľa a je tam, že PIN. Áno, áno, ja už som to našla. Takže teraz, keď sa mi roztiahne celá obrazovka, super, aby som chcela túto pani, napríklad Marcelu, tak túto na 3 bodky ďalšie možnosti pripnúť. Alebo potom by som si vybrala, koho túto, pán Tomáš, hej, kde sú 3 bodky? Pravý klik. A pripnúť. No a teraz, ups, mám iba pana Tomáša, takže iba. Dobre, takže takto sa dajú pripnúť niektorí účastníci. A priznám sa, neskúšala som pripnúť 30 ľudí, takže skúste vy pripnúť 30 ľudí a uvidíte, že čo vám to spraví. Lebo ja som to zatiaľ teda nemala som potrebu to takto skúšať. Dobre. Asi pôjdeme po otázkach už ďalej, aby som sa v tom nestrácala. Takže Lucka, pozdravujeme tiež učiteľky z Kechneca, našu Microsoft Dukaškovú školu, pozdravujeme. Ak si uložím Microsoft, respektíve, ak si uložím Word v Teamsoch a dám link pre žiakov do EduPage, dostanú sa k nemu, aj keď sa neprihlásia, chcem to pre tretiakov. Nedostanú.
Tu si treba uvedomiť jednu vec. Všetko, čo je v týme, je prístupné len používateľovi po prihlásení. Hej? Vy z týmu neviete priamo zdieľať súbor tak, aby bol verejný. Čo môžeš urobiť, je vo svojom OneDrive vyrobiť takýto súbor, vyzdieľať link na verejný, aby bol prístupný aj bez prihlásenia a tam vlastne ten link môžeš potom pre tých žiakov zverejniť. Ale bohužiaľ z týmu to priamo nejde. Je to aj kvôli bezpečnosti takto nastavené, aby sa nedali takéto veci s týmom priamo zdieľať. Presne tak, takže keby náhodou som chcela ja teraz nejakým svojim študentom zdieľať tento priečinok aplikácie, tak kliknem, nachádzam sa teda v aplikácii OneDrive, v mojom súkromnom OneDrive, kliknem na zdieľať a vyberiem možnosť odoslať prepojenie, upraviť môže každý s týmto prepojením. Teraz, keď si skopírujem tento odkaz, tak hoci komu to pošlem, tak sa dá prístup na zápis, to znamená, že môžem teraz vytvoriť prázdny Word, aby sme si to rovno vyskúšali všetci, aby ste mali možnosť zapisovať do tohto dokumentu. Takže vytváram prázdny Word, zoberiem vpravo tlačidlo zdieľať a je tu možnosť, to isté, ako som ukazovala pred chvíľou, že upravovať môže každý s prepojením, kopírovať prepojenie. Skopírujem a teraz vám to všetkým posielam do chatu. Takže aj keď nemáte Office 365 konto na našej Office 365, tak môžete teraz sa pripojiť k tomu dokumentu 5. Som ho inak kreatívne nenazvala. Takže môžete sa všetci pripojiť a skúsiť niečo napísať aj bez toho, aby ste mali Office 365 konto. Takže ľudská, toto je jeden z tých toho spôsobu, ako môžeš ten dokument vyzdieľať cez EduPage. Cez OneDrive. Dobre. Super, tak už sa tu pripojujete a máme správy. Dobre, toto sme odpovedali. Pán Michal sa pýta. Dajú sa nastaviť, aby sa deťom do Outlook kalendára prepísali aj napríklad nové zadania úkolov, priradené úlohy, predpokladám, že to je. No, čo viem, tak aktuálne sa tieto úlohy alebo priradené úlohy zobrazujú iba v kalendári v Microsoft Teams. Miško, aká je tam integrácia s Outlookovým kalendárom? Takže zase je to isté, ako som hovoril pri tých meetingoch, že keďže sa to týka týmu, tak je to len v tom tímovom kalendári. Zatiaľ som ani nevidel, že by takáto funkcionalita bola požadovaná, ale tak môžeme napísať požiadavku, aby sa takéto niečo spravilo a uvidíme. Super. Dobre, tak ja tuto sa snažím poslať nejaké niečo pekné. Takže do dokumentu, kým sa vy interaktívne zabávate. Inak teoreticky by sme mohli dať takto dokument na otázky. Dobre, ďalšie máme. Keď zadám schôdzu, Barborka sa pýta, keď zadám schôdzu, vidia to len v týme, ale nie vo svojich kalendároch. To je teda OK? Áno, presne tak. Hovoríme o tímovej schôdzi, čiže sa zobrazujem v tímovom kalendári. Ale môžeme vlastne žiakov tam aj pozvať ako celý tím a tým pádom to dostanú do svojho kalendára. Ale lepšie ich naučiť. Otvorte si Teamsy, pozrite sa do toho kalendára a tam máte všetko na jednom mieste. Super. Ďalšia. Když žáky stiším, späť si zapnúť mikrofón musí oni. Ja to nedokážu. Musia si zapnúť mikrofón oni a teraz pozerám, že keď kliknem nejakým klikom, tak viem iba stlmiť účastníka, neviem vyzvať ho k tomu, aby si mikrofón zapol. Keď chcete niekto, kolegovia, doplňte. Presne, Zuzka, ako hovoríš. Dobre, takže zatiaľ to nejde. Tak tuto ľudská reagovala na ten OneDrive, že deti sú ešte malé a neudím to, takže lepšie cez OneDrive, to by bolo najlepšie na ten prvý stupeň, ako dá sa pracovať aj v tímoch. Neviem, koľko ste videli napríklad video dnes učiteľa Slovenska Peťo Pálo zdieľal a on napríklad tú schôdku, čo som si všimla na obrazovke, nemal urobenú ako schôdku cez Microsoft Teams v tíme, ale on si vlastne vytvoril iba ako keby skupinový chat,
tuto v čete bol. A keď napríklad tuto mám ja teraz so svojimi študentami, že Corona Help, alebo tuto mám, že test skupina, tak mohla by som tu pridať viacerých účastníkov. Takže vidíte, že som sa pridávala, ja asi som niečo skúšala. Keby som teraz pridala Michala Lenharta, môjho kolegu, alebo iných ďalších študentov, tak viem si vlastne vytvoriť takýto v úvodzovkách skupinový chat a viem si s nimi volať. Hej, takže to som napríklad ja postrehla z toho videa, že nebola tá schôdzka urobená v rámci tímu, ale že vlastne bola urobená v rámci skupinového chatu. Takže tiež celkom kreatívny spôsob, ako využiť tento skupinový chat. Pre tie menšie deti na ten prvý stupeň, lebo Peťo Palo má práve prvý stupeň. Takže namiesto týmu možno len takúto spoločnú schôdzku. Dobre, keď zadám schôdzku, Barborka sa pýta, vidia to len v týme, ale nie vo svojich kalendároch. Je to teda OK? To sme asi tuším, že na to odpovedali. Miško? Áno, odpovedali sme. Dobre, potom... pán Peter sa pýta, môžem ako tvorca meetingu stlmiť všetkým mikrofón alebo poslať výzvu, aby zapli kamery? Tak ako môžeme stlmiť všetkých mikrofón? Ukážem. Takže keď sme v tejto schôdzke, nadýdením nad tieto štvorce a kruhy a iniciálky, sa nám zobrazí toto floating, plávajúce menu, kde je ikonka zobraziť účastníkov. A vpravo sa vám zobrazia všetci účastníci a už vítam aj ďalších kolegov. Martina Kameniara a Mareka Hurbana, vítajte. Takže... Ďakujeme. Ahoj, ahoj. Takže keď si dám takto zobraziť všetkých, tak tuto hore máte také nenápadné tlačidlo, že stlmiť všetko. V tomto momente ja stlmím všetkých a kto chce hovoriť, musí si ten mikrofón naspäť manuálne zapnúť. Výzva na zapnutie kamery. Ja viem, že nefunguje a Miško, doplň. Nie, určite takáto vec nefunguje, je to aj kvôli ochrane o súkromia. Hej? Nemôžeme zapínať niekomu cudziemu kameru, musí to byť jeho vlastné rozhodnutie. Takže takto to musíme aj chápať. Aj to by som sa asi aj cítila, blbo ako študent, že učiteľ zrazu si zapne kameru a... Áno, samozrejme, čiže tú kameru zapíname vždy sami. Dobre. Ďalšia vec. Do dokumentu cez mobil neviem písať, Lucka píše. Takže pokiaľ chceme upravovať dokument, aha, tento, čo ja som vyzdieľala zjavne, tak je potrebné v mobiloch, čo sa mne osvedčilo, mať nainštalované jednotlivé aplikácie. Čiže pokiaľ je to Androidový telefón, tak treba ísť do Google Play a stiahnuť si aplikáciu, v tomto prípade Word aplikáciu. Pokiaľ máte iOS zariadenia, tak tiež je samostatná aplikácia Word, ale už je na to aj samostatná celková aplikácia, že Office. A tam sa to dá aj otvoriť, aj upraviť. Ja by som možno len doplnil a presne ako hovoríš, súhlasím nainštalovať si tieto aplikácie. Office je práve aktualizovaná veľmi dobrá aplikácia, kde je Word, Excel, PowerPoint a tým pádom okrem iného vy sa tam prihlásite so svojím školským účtom a teda máte dostupné všetky dokumenty, aj s ktorými ste naposledy pracovali, čiže nemusíte ako keby si sťahovať nejaké odkazy a podobne, len kliknete si na odkazy týchto dokumentov. Martin, pán Robert tuto píše, že má Word nainštalovaný a že mu to aj tak nejde. Tak to môžeme prejsť tak spoločne, ale v zásade určite platí to, že viete do tohto Wordu, Excelu, PowerPointu zapisovať. A má jasné, to fungovať. Je možné, čo sa niekedy historicky stávalo, že keď sa prvýkrát dokument, zdieľaný dokument otvoril, tak sa ten dokument otvoril na čítanie. Takže skúste pohľadať niekde hore v menu, že či náhodou nemáte ten dokument otvorený na čítanie a či niekde tam netreba ešte odkliknúť, že idem upravovať ten dokument. Lebo viem, že historicky práve napríklad cez webové aplikácie, ktoré boli, cez Word na webe, tak presne najprv sa otvoril dokument iba na zobrazovanie a až po kliknutí, že chcem editovať, upravovať tento dokument, až vtedy to pustilo na edit. Miško, ty?
Ja to práve otváram vo svojom office a môžem normálne editovať ten dokument. Najskôr na to vlastne vyzvalo, že ten dokument je na čítanie, klikol som hore, že chcem upravovať, načítal sa mi dokument a môžem do neho vpisovať. Takže u mňa to funguje dobre. Treba sa pozrieť, vlastne otvoriť ho ešte raz a či vám to tam náhodou tá hláška neušla, pretože ona sa počas skova. Ale určite to ide upravovať. Jasné. Predsa len, keby vám to dlhšie nefungovalo alebo nevedeli by ste si dať rady, teraz som do chatu napísala našu mailovú, mailovú adresu. Pozerám, že toto niečo beha na monitore. Školstvo@microsoft.com. Pošlite nám aj screeny, obrazovky, že ak sa vám to zobrazuje, ja to potom prepošlem Michalovi a Martinovi zo Sojtronu a určite vám veľmi radi poradia. Miško? Ešte jedna vec. V tom dokumente máte hore pero. Mm-hmm. Takže na to pero treba kliknúť a vtedy sa vám zapne editačný mód. Takže otvorilo sa to pravdepodobne na čítanie. No ja tam teraz píšem, takže aj to uvidíme hore. Hej, takže za chvíľu by sa to tam malo objaviť. Super. Keď sa to zosynchronizuje, samozrejme. No, dokument uložené, vidíte, napísal som tam, ahojte, aj s chybami. Super. Píše pán Peter, že v horním menu Teamsu mi mizí položky, poznámkový blok a zadanie niekdy se zobrazí, niekdy ne. Co s tým? No. Tuto to momentálne evidujeme výpadok, ale už to podpora rieši, nasadzujú vlastne nejaký fix, ktorý tam vznikol. Takže treba to brať tak, že teraz sú tie Teamsy extrémne preťažené, čiže ak niečo nebude fungovať, zase je to technológia. Predstavte si, že povedzme, že predtým, keď používala desatina ľudí tie Teamsy a teraz nabehla 60% ľudí na Teamsy, tak samozrejme tie systémy sú momentálne preťažené, ale Microsoft to už rieši. Snažíme sa, aby to fungovalo čo najlepšie. No, ale je to nielen v Českej republike, ale aj na Slovensku vieme o tom. Bohužiaľ, my v Čechách na Slovensku vieme to iba eskalovať, posúvať tú vašu spätnú väzbu, ale dostávame ju z viacerých škôl, takže vedia o tom aj českí kolegovia, aj my a spoločne to eskalujeme. Vedia to aj v Amerike. To si píšte, že to vedia aj v Amerike. Dobre, pán Michal sa pýta. Pokud idú v Teamsech přes kalendár, nová schúzka, tak v kolonce pridať povinné účastníky nelze napsať skupinový mail, celé třídy napríklad je tu mail. Musím vypsať všechny žaky jednotlivie. Miško, tak skús. Pretože vy asi používate distribučnú mailovú grupu, ktorá je táto. Tá sa nedá použiť, dá sa použiť iba Office 365 grupa. To je tá grupa, ktorá vznikne, alebo skupina, ktorá vznikne pri vytváraní týmu. Ale ako sme odporúčali, radšej naučte študentov, že nech si otvárajú kalendár priamo v tých Teamsoch a tam to budú mať všetko, čo budú potrebovať. Každopádne, to, čo hovoril Miško, tak tuto, Miško, ja som teraz išla do adminovskej konzoly, čiže skupiny, pokiaľ sa nemýlim. Áno, skupiny. A vlastne tu máte dve možnosti. Skupina v Office 365 alebo distribučný zoznam. Pokiaľ je ten distribučný tá adresa vytvorená ako distribučný zoznam, iba vidíte, že tých tímov tu máme veľa. Tak ten distribučný zoznam, teda podľa skúseností pána Petra či Michala, nebude sa dať teda takto pozvať cez distribučný zoznam. Áno, pretože to je iná skupina pre Office 365. Tam môžu byť aj žiaci, ktorí nie sú práve vo vašom týme, či by ste pozývali niekoho, kto tam nemá byť. Čiže ono je to takto obmedzené. No a viem, ja teda pýtam sa doplňujúcu otázku za pána Michala, že keď už tu mám vytvorenú tú skupinu ako distribučnú, tu som našla nejakú, čiže mám tú distribučnú a chcela by som teraz túto skupinu zmeniť na skupinu Office 365, dá sa to? Dá sa to, ale nie takto, iba cez PowerShell to ide. Dobre, takže ktorý chcete? PowerShellové skripty? Bereme to tak, že to sú hrušky a jablká, hej? Jablká sú distribučné skupiny, kde môžeme mať všetkých ľudí z našej školy, môžeme tam mať rodičov, môžeme tam mať nejakých externistov, ale Office 365 grupa, tá obsahuje iba používateľov z našej domény a týka sa iba tímov. Hej? Teamsov. Čiže keď vytvárate nový tím, tak sa vznikne automaticky Office 365 grupa, ktorá je za tým. Dobre.
Tak, ďakujem veľmi pekne. Kto by chcel PowerShellové skripty, školstvo@microsoft.com. Dobre, tak dúfam, pán Michal, že vám to takto stačí. Pani Kristýna, môžete mi poradiť, jak najlépe založiť účty žáku? Naši učitelia používajú doménu, máme tu vypísanú doménu, je bezpečnejší použiť pro žáky napríklad doménu inú? Jaké sú skúsenosti so zařazením žáku do skupín? Letos budú ve skupine třída 8B a potom 9B, čiže ten typický scenár, ktorý, Miško, riešime, tak skús povedať ty svoje know-how, ako na to. Dobre, tu sú viaceré možnosti. Prvá, tá najhoršia je, že to budete robiť ručne. Samozrejme, to sa nedá zvládnuť. Druhá možnosť je urobiť to cez School Data Sync, teda ak máte dáta o žiakoch a učiteľoch v nejakom školskom informačnom systéme a viete si z neho vyexportovať CSVčka, ktoré vlastne potom viete School Data Sync spracovať, tak môžete to robiť takýmto spôsobom. Alebo tretia možnosť je urobiť si vlastne PowerShellové skripty, prípadne vám môžeme my poskytnúť nejaký PowerShellový skript, ktorý ja používam, vlastne dávam ho aj školám k dispozícii, kde si môžu, napríklad u nás máme ASC agendu, od nej si vedia vyexportovať zoznam učiteľov, zoznam študentov a ten PowerShellový skript to spracuje, vytvorí účty automaticky každému používateľovi a takisto vytvorí potom aj skupiny pre triedy, pre zamestnancov, pre učiteľov a rôzne ďalšie veci to dokáže. Ale zase je to na to, nie je to jednoduchá vec, treba mať nejaké technické znalosti, čiže treba sa skôr vášho administrátora, ITčkara opýtať, ktorá vec by bola pre vás najlepšia. Neviem povedať za vlastne ako to funguje v Čechách, pretože neviem, aké máte školský aké školské informácie k dispozícii. Tie naše poznámky. To som chcela aj ponúknuť pani Kristine, že pokiaľ nám napíšete e-mail na školstvo@microsoft.com, tak my vašu túto požiadavku alebo túto spätnú väzbu presunieme a prepošleme českým kolegom, ktorí sa tiež venujú vzdelávaniu a školstvu v Čechách a oni vám budú lepšie vedieť poradiť, pretože nepoznáme my tie úplne české systémy školské, ktoré máte. A majú tiež EduPage. Čiže používate program ASC Agenda? Pretože EduPage sa dá používať bez toho, teda neviem, ako to funguje v Čechách. Ak máte ASC Agendu, tak není problém, kľudne nás kontaktujte a môžem vám poskytnúť takéto skripty, ako si to celé nastaviť. Super, takže ja ešte raz napíšem školstvo@microsoft.com. Si to skopírujem do schránky, pre prípad ďalšieho použitia. Dobre, takže pokojne nám napíšte, radi poradíme, teda konkrétne Miško. Ak by som, pardon, mohol ešte ja doplniť nejakú takú drobnú skúsenosť, že určite odporúčam presne, ako aj spomínajú, že niektoré atribúty si vyplňa, to znamená triedu, kvázi oddelenie, aby s tým vedeli cez PowerShell potom ďalej pracovať, ako spomínal Michal. To znamená, treba nejakým spôsobom rozlišovať študenta a učiteľa, prípadne dávať do zobrazovacieho mena pomočku, že je to študent, aby nedošlo k nejakým omylom v komunikácii. Tak to len taká vsúka. Ja sa priznám, že napríklad ja, keď som to robila laicky ako učiteľka takéto spoločnej skupiny, tak už od začiatku som nedávala názvy skupín podľa ročníka, že ja neviem, 7A, ale vytvárala som to trošičku univerzálnejšie. Ja konkrétne som mala taký primitívny spôsob, ja viem, Miško, že ty budeš to frflať, ale ja som mala úplne primitívny spôsob, že keď prišiel mi študent do prvého ročníka na základnej škole a v roku 2019, čiže teraz je prváčik, tak mala som skupinu s názvom Ročník 2019 a ťahalo sa to s nimi, až kým neboli deviataci, lebo v roku 2019 boli vtedy prváčikovia na základnej škole. Ale sú na to iné spôsoby, ja viem. Áno, samozrejme, dá sa to aj takto. Vlastne ja to tým PowerShellovým skriptom riešim automatizovanie, čiže vždy, keď sa spustí nový import, tak sa poupravuje, prípadne ak sa študent presunul, zmenili sa mu údaje, tak ten skript vie všetky tieto veci spracovať a potom tie skupiny vie poupravovať, ako treba. Ja to mám odskúšané na viacerých školách, teda ja spravím gymnázium Grosslingova, kde máme ešte trošku iný spôsob, ktorý tu pán Vilímek spomína. Z nejakej českej školy, že my tam máme Active Directory, to je normálne Windows server so službou Active Directory. My vytvárame lokálne účty a tie sa potom synchronizujú do Office 365, ale to je zase trošku zložitejší spôsob, pretože musíte mať vlastný server, musíte mať licenciu, musíte vlastne to všetko si pripraviť, nastaviť, nakonfigurovať, pripojiť do Azure Active Directory a potom vám to funguje. Tak skús pánovi Petrovi v skratke LZ taký vytvárať účty z AD, pokud máte účty v AD, ide je
vyexportovať do Office 365. Áno, toto je presne to, čo som hovoril. Že z ADčka cez Azure Active Directory Data Sync sa to volá, AD Sync, tak? Tak ten pripojíte do Azure Active Directory, on má potom vytvárať tie účty automatizovane. Účet vznikne v ADčku, za chvíľočku sa počas synchronizácie každú pol hodinu sa presype do Office 365, prideli sa mu licencia a môže to používať. Ale zase hovorím, je to trošku náročnejší spôsob na správu. Ja školám skôr odporúčam, pokiaľ nemajú vlastného IT správcu alebo nemajú vlastnú infraštruktúru, čo sa týka serverov, tak používať priamo Azure Active Directory, čiže vytvárať tie účty cloudovo, pretože viete využiť ich aj na prihlasovanie cez počítače a môžete vlastne využiť to, že budete mať automaticky, každý používateľ bude mať svoj účet na počítači, ktorý sa pripojí do Azure AD. Mm-hmm. Pardon, ja ak môžem doplniť, práve táto synchronizácia ADčko a Office 365, pokiaľ ich máte cez AD Connect synchronizované, to znamená, keď chce niektorý žiak reset hesla, musíte ten reset spraviť v rámci ADčka, v rámci toho servera. To znamená, ano, že ano. Hesla, všetko sa synchronizuje do Office 365. Takže toto tam treba rozlišovať. Áno. Ja len pripomením, že spoločnosť Soitern poskytuje služby aj v Českej republike, takže určite môžete napísať aj im. Martin, napíš do chatu nejaký kontakt, kde by vás tiež mohli kolegovia z Čiech kontaktovať, učitelia. A máme tu ďalšiu otázku od pana Michala. Skúšim zadať do kolónky pridať povinné účastníky skupinový mail Office 365 skupiny i Teamsové skupinu a nejde tam ani jeden. Jedny jednotlivé žáky samostatné. Nie. Môže byť, že teraz to má výpadok, hej? Pretože to súvisí s tými vecami, ktoré na pozadí fungujú, takže treba počkať. Malo by to fungovať, ja som tak robil. Uh-huh. A ja. A ja a fungovalo a je možné, že tieto posledné dva dni to nefunguje. A štandardne to normálne funguje, čiže no, bohužiaľ. Ale dobre, zbytočne, ani... zbytočne si nekomplikujte život, hej? Naučte žiakov, používajte Teamsy, pripojte sa tam, pozrite si kalendár. Máte to na jednom mieste. Dokonca oni si vedia ten tímový kalendár aj pripnúť vlastne v Outlooku. Pretože ten kalendár je pre nich dostupný. Otvoria si iný kalendár, vyhľadajú si tie iné kalendáre, tam ten kalendár budú mať dostupný. Takže ak chcete, aby to mali v Outlooku, môžu to mať, len si tam musia pripnúť ten tímový kalendár. Vieš mi aj teraz ma odnavigovať, že ako by som si ten kalendár pripla, aby sme to aj ukázali? Máš namapovaný Outlook? V desktope? Možno byť aj tu na webe. Ďalšie kalendáre, keď sa pozrieš vľavo. Áno, vidím. Tak tam niekde by tri bodky a niekde tam sa to musí nachádzať. Všetky kalendáre skupiny. Pridať kalendár, takto. Tam. A tuto je, že... Pridať z adresára. Tam ho treba nájsť. Hej, čiže keď by som teraz dala tú demo trieda moja? A? Mala je to tu. Objaviť, hej? Mm-hmm. Zuzka na demo trieda, či to je ten kalendár. Mm-hmm. On sa pridať tam potom objaví. Jasné. Ale myslím si, že aj keď to zavrieš, tak vľavo zase všetky kalendáre skupiny. Skús tie rozkliknúť, nižšie kúsok. Áno. Tam. Rozklikni a tam by sa asi mali mapovať. Ale asi to nie je nastavené automaticky. Nemám tu žiadne. Môžeme pozrieť, myslím si, že administrátor by to vedel nastaviť. Aha, tam sa nachádzajú. Hej, tuto som si to namapovala, túto demo triedu. Takže tam ten kalendár môžu mať. Takže takto by to šlo. Dobre, tak ani nevieme, 47 minút za nami konzultačnej hodiny. Takže ako najlepšie riešiť názvy predmetov a ako riešiť prechod do nového školského roka? Pýta sa pán Zdeniek. Názvy predmetov, to je na vás. Záleží na tom, aká veľká škola ste. Ak ste základná a stredná škola, tak ja odporúčam tie názvy predmetov riešiť najskôr školský rok, alebo treba rok 2020, potom pomlčka, skrátka predmetu, ktorú máte v rozvrhu, aby tí študenti tomu rozumeli a prípadne ešte ďalej si tam môžete napísať, čo treba z vyučujúceho. Hej, je to úplne na vás. Treba na vysokých školách to riešia tak, že názov toho týmu sa vytvára tak, že to sa dá nastaviť aj povinne, že učiteľ musí zadať najskôr fakultu, potom pomlčku, potom názov predmetu, kód predmetu a tak ďalej. Ale je to na tom, ako si to vyučíte. Študent aj tak vidí len tie týmy, do ktorých je pridaný, pretože tie týmy štandardne, keď ho vytvárate, tak nie je viditeľný, pokiaľ nie je vytvorený ako verejný, že by si ho študent vedel vyhľadať a prihlásiť sa do neho len tak na svoju vlastnú žiadosť. Pridávať sa môže buď tak, že ho vy pridáte ako študenta, alebo cez kód, ktorý si vygenerujete.
Super. Aj to sme popísali vlastne v tých návodoch, ako vytvoriť Teamsový tým, ktorý nájdete na našom YouTube kanáli. Takže keď si ťuknete YouTube, alebo nájdete už tie videá aj na našom Facebooku. Facebook vzdelávam pre budúcnosť. Môžem vám tiež potom poslať odkaz. Takže na YouTube tieto návody, ako pripojiť si svojich študentov do týmu, tiež nájdete. Píše Martin Capaj také upozornenie, ale aj otázku. Chcem sa spýtať, inak pozdravujeme do Nitry, chcem sa spýtať na nahrávanie, inak ty si tiež Nitre, nie? Áno. Chcem sa spýtať na nahrávanie. Na mojej prvej online hodine mi nahralo všetko, aj share obrazovky, ale na druhej hodine, ktorá bola dôležitejšia, nahralo mňa, ako vysvetľujem, ale nenahralo nič z toho, čo som šeroval. Kreslil som na whiteboard, používal chat, aj programovacie prostredie. Asi len nejaká blbosť, ale aby to bolo ako upozornenie pre ostatných. Tak, Miško, v čom môže byť tento problém? No, Martin, pravdepodobne si nemal zapnutý share. Nezdielal si tú svoju obrazovku. Hej? Pretože to zistíš veľmi jednoducho, či zdieľaš alebo nezdieľaš. Okolo tvojej obrazovky sa spraví taký červený rámik. Ako náhle zdieľaš, keď napríklad si pozeraš prezentáciu a si na inom slajde, ako je prezentujúci, tak si je tam žltý rámik. Hej? Čiže treba si kontrolovať, či ten rámik červený je práve okolo tvojej obrazovky a to znamená, že sa práve nahráva a zdieľa sa do tej schôdze. Píše Martin, že zdieľal, že všetko žiaci videli. No tak to je zaujímavé, pretože... Dobre, môžeme preveriť. Ak pošleš, napíšeme na support a uvidíme. Že aj žiaci reagovali, odpovedali do chatu pravdepodobne. Začas som sa s tým nestretol. Ani ja, priznávam sa. Dobre, tak super. Ďakujeme zatiaľ za vaše otázky. No, tak zatiaľ teraz určite premýšľate, že čo možno ešte ďalšie by ste sa opýtali. Tak medzičasom sa skúsim vás opýtať ja, pretože vlastne máme teraz druhú konzultačnú hodinu, zajtra nás čaká ešte tretia. Vidím, že teda účasť tu máme celkom akože veľkú, z čoho sa všetci tešíme. A skôr otázka do chatu, že či vám takto konzultačné hodiny vyhovujú každý deň a mali by sme v nich aj ďalej pokračovať, alebo stačí každý druhý deň, aby sme sa aj my vedeli s kolegami zo Sejtronu dohodnúť, že či pokračujeme každý deň, aj štvrtok, piatok, alebo potom stačí, že urobíme zajtra konzultačky, potom v piatok a potom zase pondelok, streda, piatok. Tak skúsim takto hlasovačku, tak skúste napísať, lebo tuto už začínajú písať, že každý deň, ale skúsim takú inú interakciu, aby ste možno zistili, že ako sa dá takto spraviť. Takže ja dám odpoveď do chatu každý deň a kto chce každý deň konzultačku, tak dá srdíčko na moju správu, že každý deň a komu stačí každý druhý deň, tak dá srdíčko na moju správu, že každý druhý deň. Takže skúsme takto zareagovať na moje správy, kým píšete. Otázka od pani Karin. Je možnosť spätne po skončení schôdze zistiť počet účastníkov? Odpoveď je, že pokiaľ si to nahrávate, tak veľmi rýchlo. Pokiaľ si to nenahrávate, tak ja ukážem túto schôdzu, ktorú sme mali, ale musíme ju teraz ospravedlniť sa trošku preskrolovať hore, lebo mali sme ju ešte niekedy začiatkom januára. Niekoho počujeme, tak ja teraz skúsim rýchlo sa prepnúť a zamutovať zase všetkých. A Miška, zase poprosím, aby tam ponastavoval ľudí ako účastníkov. Super. Dobre, tak toto rýchlo sme vyriešili. Tak ja sa vrátim naspäť k tej otázke, že ako zistiť počet účastníkov na schôdzi. Totižto, keď vy schôdzu ukončíte, tak pod ňou v čete sa nezobrazí len celá tá komunikácia, ale zobrazí sa tam aj také mini kruhy informácií, že kto všetko na tom meetingu bol. Pozerám, že asi ma to neho... Aha, už viem, kde to mám hľadať, tuto, v prvom trimestri, lebo tu sme mali túto schôdzku, ospravedlňujem sa, hľadala som v zlom kanáli. Dobre, takže
Tuto. Mali sme webinár, čiže ja keď si tuto rozkliknem, ako keby schôdzku, hej, rozbaliť všetko, tak okrem nahrávky tu vidíte vpravo aj mini ikonky, kruhy, respektíve odkazy na profily jednotlivých študentov a ja vidím, že v tomto momente si na tejto schôdzke bolo 9 študentov. Keď si nadídem, tak to tak blbo, ale aspoň nejako ukazuje tých študentov, čiže 9 a všetkých tých ostatných tam vidím. Ale najlepšie je asi urobiť si buď nejaký print screen z tej danej, z toho daného meetingu, alebo, alebo si to proste na chvíľu nahrať na pár sekúnd, aby ste videli, že kto všetko tam bol. To by som ja možno aj odporúčala. Dobre. Áno, funkcionalita tejto dochádzky tam nie je, pretože vo firemnom prostredí sa to ani nevyžaduje. Hej? Dobre, tuto píšu ľudia, že aj každý druhý, zatiaľ iba štyria hlasovali, že je to dobre v tento čas, u kávy sa to dobre poslúcha. Áno, podobne u kávy vysvetľujeme. Fajn. A ľudka pritom varila. Ako sa pridávajú tie srdcia? Nadídete nad ten, tú bublinku a mala by sa zobraziť taká ikonka na pridávanie týchto a je možno, že niektorí to nefungujú. Aha, to srdiečko sa nedá prijať. Vyskúšajte. Dobre. Aha, dlhšie podržať na správe a objavia sa emodikony, píše ľudská. To asi na mobile takto. No super, tak už idú srdcia pozrieť. Miško, toľko srdcom nedostala za celý život. Dobre. Tak je to také, že šiesti hlasovali a je to, že 3 a 3. Tak dobre, ja tak. Áno, pozri, mi píšu, že aspoň vidíš, ako ťa ľúbime. Jaj, to je krásne. Dobre, ďalšia otázka. To bolo také odľahčenie. Ešte jeden dotaz. Jakú aplikáciu použiť pro psaní a vysvetľovanie ako ve tríde na tabuli? No, možnosti sú dve. Teda Microsoft možnosti sú dve, tých možností iných je samozrejme asi viac. Ak záleží, ako veľmi chcete experimentovať. Ak chcete experimentovať, tak existuje aplikácia s názvom Microsoft Whiteboard, ktorá sa dá stiahnuť ako aplikácia do Windows 10. Cez túto Microsoft Whiteboard sa viete prihlásiť cez Office 365 konto dovnútra. Automaticky sa vám zosynchronizujú všetky biele tabule, ktoré máte vo svojom účte. To znamená, že aj keď sme, keď si túto dám šipku späť, aj keď sme vlastne mali na niektorých meetingoch iných biele tabule, tak túto sa mi zobrazujú všetky posledné tabule, ktoré sme takto spoločne mali, vytvorené. A čo sa týka tej Whiteboard, ona je celkom taká ako zaujímavá. Hovorím, že fajn. Experimentovanie neponúka, neviem, aké brutálne pokročilé možnosti, ale myslím si, že je to celkom zaujímavé. Ja som aj písala článok na blogu o Whiteboard a tuším, že aj včera som ho zdieľala, tak to pošlem tu ešte raz. Takže kto by chcel tabule. Takže jedna aplikácia na všetky interaktívne tabule. Jedna, takže toto vám tuto posielam odkaz na tento článok do chatu. To je jedna vec. A druhá vec, že na našom YouTube BED 2019 News je tuto od januára top 4 noviniek, ktoré vlastne ohlásil Microsoft práve do aplikácie Whiteboard. A to vám tiež dávam odkaz na toto video do chatu. Tam nájdete také 4 topky, ktoré aha.
dobre, to zatvorím. Takže tam sú 4 novinky, ktoré vyšli teraz od januára. Ostatné funkcionality, ktoré sú, tak sú opísané v tom článku na blogu. Takže Microsoft Whiteboard, celkom taká akože zaujímavá, vyslovene, že náhrada na interaktívnu tabuľu, jedna aplikácia má celkom aj také zaujímavé pokročilé možnosti, vyhľadávanie na internete, pekne zobraziť tieto jednotlivé položky, môžete nechať kresliť, že pekne, do konkrétnych tvarov, toto sú nejaké ukážky. Viem, že dajú sa pridávať také nové mriežka poznámok alebo zoznam alebo nejaké šablóny. Napríklad, keď chcete robiť nejaký brainstorming, tak vlastne celý ten Microsoft Teams vám pripraví takúto šablónu na brainstorming. To všetko vlastne je aj opísané v tých videách, aj v tom článku. A pozerám, že čo ešte, Wordový dokument, PowerPointový dokument sa tu dá nahrať PDF-ko, keď chcete tam dať nejakú peknú nálepku, takýto ešte spôsob komunikácie dá sa využiť. Tabuľa sa dá aj zdieľať, viete ju používať normálne s aktívnym perom, že prichytávajú sa objekty. Dá sa formatovať pozadie podľa toho, že keď potrebujete tmavé alebo svetlo bodkované napríklad, alebo štvorčekované. Veľakrát na fyziku potrebujeme napríklad, že milimetrový papier, hej, čiže môžeme si takto dostať aj milimetrový papier na tú obrazovku. Takže celkom také zaujímavé možnosti to ponúka. Treba si to aj vyskúšať, lebo zase nie je to také, že hneď prídem a funguje. Všetko, čo je nové software, treba sa s tým naučiť robiť, že aké sú tam možnosti. Ale keby ste mali normálne v škole učiť na interaktívnej tabuli, tak ja túto aplikáciu veľmi odporúčam kvôli tomu, že je na Windows 10, prihlásite sa so svojím Office 365 kontom a keď ja teraz odídem, vidíte, že nejaká chyba synchronizácie v tomto momente, ale tá tabuľa sa automaticky synchronizuje a vy keď pôjdete do Office 365, do všetkých aplikácií, ktoré Office 365 ponúka, tak je tu už aj aplikácia Whiteboard. A tým pádom všetky tie tabule sa mi odzalohovávajú do môjho Office 365 účtu, prídem k inému počítaču, prihlásim sa, mám to tam. Pokiaľ by ste v škole používali Azure Active Directory, čo znamená prihlasovanie sa priamo do Windowsu, so svojím školským Office 365 kontom, tak všetko sa vám zosynchronizuje. Tak ako poznámky do OneNote, tak môžete nastaviť, že sa vám zosynchronizujú aj whiteboardové tabule. Takže toto je možno také, že pokiaľ chcete experimentovať, alebo pokiaľ chcete len také základné informácie, alebo len základné úkony s tým robiť, nejaké extrémne pokročilé veci sa tam robiť nedajú. Je to vyslovene, že iba biela tabuľa s nejakými funkciami, nastavenie pozadia a podobne. Ale pokiaľ by ste uvažovali nad nejakými aj pokročilými, že by ste chceli tam písať aj normálne texty, kombinovať písané rukou aj normálne texty, tak možno by som uvažovala o možnosti využívať klasický OneNote-ový zošit, buď klasický alebo zošit pre triedu, kde vlastne aj ten zošit, keď si dáte, zobrazíte vo svojom počítači, tak na karte, ja tu dám teraz Collaboration Space, aby som tam deckám respektíve takto, vytvorím teraz nejakú prázdnu stranu, aby som to tam nerozhodila, lebo som v jednom živom týme. Každopádne na karte, ako je domov vložiť, je aj karta kresliť. Čiže viete písať normálne poznámky pomocou klávesnice, viete tam vkladať obrázky, dokumenty, odkazy, nahrávky, všetko, čo poznáte z OneNote-u a plus ešte viete do toho aj kresliť, čo ponúka zase o mnoho rozšírenejšie možnosti takejto práce. No a keď to máte vy v rámci Collaboration Space, vedia do toho zapísať všetci. Keď by ste to mali vy vysvietené na tabuli, čo teraz nebudeme mať, že deti by tam zapisovali, tak môžu zapisovať tiež deti. A potom na konci hodiny veľmi jednoducho cez záložku Class Notebook dáte distribuovať stránku a tá stránka sa automaticky rozpošle všetkým študentom. Čo sa týka whiteboard, že ako zdieľať tú tabuľu whiteboardovú do Teamsov napríklad, tak
to sa dá nie priamo do Teamsov, ale dá sa uverejniť službe Teams, čiže ak by ste pracovali cez whiteboard, dá sa potom kliknúť na uverejniť službe Teams a vypíšu sa vám všetky týmy, čo aktuálne sa mi nevypísali, takže potom sa vám dá ponuka týmov, kde ste vy súčasťou, kliknete na neho, dáte poslať, vyberiete do ktorého kanála a podobne je to aj s poznámkovými blokmi, kde sa mi tuto načítajú všetky moje poznámkové bloky, tak tie sa super načítali, čiže mám tu niekde Zuzkina demotrieda, poznámkový blok lokality Zuzkina demotrieda, to je tá demotrieda, ktorú sme tam mali a len si vyberiem, že teraz to chcem poslať do Collaboration Space. No a keď sa to načíta, tak napríklad do všeobecný, ale nie, dáme to Using Collaboration Space a odoslať. No a v tomto momente sa odosiela celá tá tabuľa do tých poznámok. Takže dá sa to aj kombinovanie. Tým si asi sa teraz nenačítali kvôli tomu výpadku, o ktorom som hovorila. Respektíve sme hovorili spolu s Myškom, takže teraz len pre ukážku, keď sa vrátim do tímov, do demo triedy, do poznámkového zošita, tak som to teraz prešiel, že či Collaboration Space alebo Content Library to bola, ale to zistíme veľmi rýchlo. Collaboration Space si dávala. Ďakujem. Lebo už to robím tak automatizovane, že už som si potom nepamätala, že na čo som klikla. Dobre, takže ďakujem. Collaboration Space a Using Collaboration Space sekcia, to znamená posledná tabuľka je nová tabuľa, ktorú som ja pred chvíľou tam poslala a môžete vidieť, že je tu celá tá tabuľa. Tá tabuľa je vložená iba ako obrázok. Dobre? Nedá sa túto vo OneNote nejakým spôsobom... Môžem do nej kresliť. Hej? Môžem na tento obrázok kresliť ako v klasickom obrázku OneNote, ale nedá sa upravovať akože whiteboard, to treba ťuknúť na odkaz zobraziť originál. Microsoft Whiteboard zobraziť originál. Takže možno taká rozsiahlejšia odpoveď, ale možno vám to pomohlo tak vidieť aj ďalšie možnosti, že ako sa dá takto pracovať. No a ešte tuto pán Michal, keďže mám 15.05, záleží na tom, zdá sa do schúzky pripojím ako první. Stalo sa mi, že som naplánoval schúzku na 9 ráno a když som chcel schúzku zahájiť, deti už schúzku zahájili a byli pripojené. Pokud sa pripojím pozdeji, mám stále stejné oprávnenie ako učiteľ, napríklad mohu stišiť študenty. Tak Miško, skús ty. Jasné, samozrejme, ono to funguje tak, že prvý účastník, ktorý sa pripojí do schôdze, ju zahajuje a posledný, ktorý sa odpojí z tej schôdze, tak ju ukončuje, ale nezáleží na tom, kedy sa pripojíte, vaše oprávnenie je vždy ako učiteľ, čiže máte na to schôdzov kontrolu. Vy, vždy, pretože ste vlastník toho tímu a tým pádom aj vlastník tej schôdze. Dobre. Dobre, tak máme 15.05, 7, takže ja dovolte mi takto na záver vás pozvať na webinár, ktorý robíme o necelé 2 hodiny, čiže hodinu 43 minút a to bude webinár na tému tvorba interaktívneho digitálneho obsahu v Office 365. Pozrieme sa na to, ako dostávať materiály z počítača do, respektíve z papiera do počítača, čiže budeme pracovať hlavne s OneNoteom, poukazujeme si nejaké tipy a triky, ako vlastne z tých papierových materiálov, zošitov nejakých pracovných, ktoré máme doma, urobiť ten materiál digitálny. Takže už o 17. sa budem na vás tešiť. Ja na tom istom odkaze v tejto istej schôdke, aby sme to zbytočne nekomplikovali, aby ste mali vždy len jedno miesto. Dobre, tak myslím si, že ďakujeme spoločne, teda ja hlavne ďakujem kolegom zo Sojtronu, takže Martin Kameniar tu s nami bol a Michal Podroužek. Ďakujeme, chlapci. Ďakujeme. Ďakujem za podporu aj Marekovi Hurbanovi, ktorý sa pripojil. Marek, vďaka. Díky. A ďakujem, Miško, aj tebe, že mi pomáhaš. Nemáš zač. Áno, Marek. Zuzka, ja by som sa len chcel spýtať, čiže víťazom toho tvojho kvízu je, že budú každý deň alebo každé dva dni?
Ešte vzhľadom na to, že ten víťaz, ten quiz bol nerozhodný, uvidíme, že koľko ľudí sa nám pripojí zajtra. Ja si myslím, že keď sa pripája 30 ľudí, tak to je jasné znamenie, že asi záujem o to je, tak pravdepodobne budeme v tom pokračovať. Ďakujem. Na posedenie pri káve, ako to tu niekto spomínal. Dobre, takže ďakujeme veľmi pekne za to, že ste dnes prišli. Tešíme sa na vás aj zajtra o 14. na konzultačných hodinách. My zajtra oznámime definitívne, ako pokračujeme a už vlastne o necelé 2 hodiny na ďalšom webinári Tvorba interaktívneho obsahu v Office 365. Ďakujeme za to, že ste prišli a prajeme vám všetkým ešte krásny deň. Ďakujeme. Ďakujeme. Dovidenia. Majte sa.